Detské choroby sú najväčším strašiakom každého rodiča. Pri horúčke a zimnici sa okrem liekov používajú aj obklady, čo spôsobuje ešte väčší plač. Deti sa ich boja a sú im nepríjemné. Preto sme priniesli produkt, ktorý dieťa príjme a uľaví tak sebe aj rodičovi. Dôvera predstavuje Macka Uzdravka. Špeciálneho plyšového macka na mieru navrhnutého a ušitého tak, aby deťom spríjemnil liečbu obkladmi. Na brúšku a v ruke má špeciálne vrecká z tenkého plyšu, do ktorých rodič jednoducho vloží zmrazené alebo zohriaté gélové vrecko. Takto pripraveného macka priloží chorému dieťaťu na hrudník a predĺžené ruky zapne za zátylkom. Macka Uzdravka sme predstavili za pomoci detskej lekárky a influencerky. Takéto 10 až 15 minútové priateľské objatie macka dieťatku pomôže a zároveň mu bude aj príjemnou oporou pri chorobe. V komentároch pod súťažným videom na Instagrame Dôvery sme vytvorili komunitu rodičov, ktorí si navzájom zdieľali overené tipy na liečbu detských ochorení. A výsledky? Podaril sa nám engagement vyše 150 000. Cenu za interakciu sme mali 10-krát nižšiu, ako je benchmark. S minimálnym budžetom sme šírili osvetu o dôležitosti psychickej pohody pri liečbe detských chorôb a priniesli sme unikátny obklad, ktorému deti aj rodičia môžu naozaj dôverovať.